Slovenská televízia uvádza detský animovaný seriál Thomas a jeho priatelia. Pískania a kýchania. Rušeň Gordon sa zlostil. Prečo má mať Henrynovú tvár, frflal? Tvár, ktorá je dobrá pre mňa, je dosť dobrá aj pre neho. Chodí si do opravy, len kvôli zábave, my za neho robíme jeho robotu. A keď sa vráti, hovorí, aký je šťastný, to je odporné. A ešte ďalšia vec. Henry stále píska. Žiadny slušný rušeň nepíska na stanici tak nahlas. Môže sa to, ale my to nerobíme. Keď to počul, chudák Henry už vôbec nebol šťastný. Nič si z toho nerob, pošepkal mu Percy. Som rád, že si späť doma. Mne sa páči tvoje pískanie. Dovidenia, Henry, zavolal Gordon. Sme radi, že si opäť s nami, ale zapamätaj si, čo som povedal. Neskôr sa Henry zastavil na stanici. Ahoj, Henry, povedal Eduard, vyzeráš vynikajúco. Bol som rád, keď som včera počul tvoje veselé pískanie. Ďakujem ti, Eduard, usmial sa Henry. Počuješ niečo? Znie to ako Gordon, povedal Eduard. Aj by to mal byť Gordon, ale Gordon nikdy takto nepíská. Bol to Gordon. Náramnou rýchlosťou sa rútil dolu kopcom. Nepozrel sa na Henryho ani na Eduarda. Iba pískal a zmizol. No toto, povedal Eduard. Pískať sa môže, ale my to nerobíme, chichotal sa Henry. A porozprával Eduardovi, čo mu vravel Gordon. A Gordon stále pískal na trati. Bol to strašný zvuk. Všetci na stanici si držali uši. Aj tučný kontrolór si držal uši. Prestaňte s tým, kričal, a zastavte ten piskot! Gordon smutne odfučal preč, ale neprestal pískať, kým dvaja montéri nevyliezli hore k píšťale a nezatvorili pískací ventíl. Tú noc sa Gordon potichu zakrádal do depa. Bolo rád, že bolo prázdne. Pískať sa môže, mrmlal si Henry sám pre seba, ale my to nerobíme. O pískaní nikto nehovoril. Ďalšie ráno mal Henry opäť dobrú náladu. Cítim sa tak dobre, spieval si. Trikety trok, hmúkali si jeho vagóny. Potom zbadal na moste nejakých chlapcov. Pip, pip, haló, zapískal. Skríkol. Chlapci mu nemávali ani nepočítali vagóny. Zabávali sa tak, že do ňoho hádzali kamene. Rozbili nám sklo, vzlikali vagóny. Cestujúci síce neboli ranení, ale hnevali sa. Zavolajte políciu. Nie, povedal rušňovodič. Nechajte to na mňa a na Henryho. Čo urobíte? Pýtali sa. Viete udržať tajomstvo? Áno. Dobre teda, povedal rušňovodič. Henry na tých chlapcov kýchne. Na stanici práve pred mostom čakalo veľa ľudí. Chceli vidieť, čo sa bude diať. Henry má kopu popola, povedal rušňovodič. Prosím, zavrite si všetky okná, kým neprejdeme most. Henry je taký napätý ako my, však starý kamoš. Henry sa cítil ako na trni. Čoskoro uvideli na moste chlapcov s kameňmi v ruke. Si pripravený, Henry? Spýtal sa rušňovodič. Silno kýchni, keď ti poviem. Teraz, povedal. Avší! Výborne, Henry, smial sa rušňovodič. Henry prišiel domov celý natešený. Gordonovi a hlúpym chlapcom dal písknutím a kýchnutím príučku.
Na slovenskom znení spolupracovali Marian